Chcel by som privítať ľudí, ktorí sú tu prvýkrát, nech zdvihne svoju ruku, by som poprosil. Kto tu je po prvýkrát? Ale Aleluja. Som rád, že ste nás navštívili. A verím, že náš Pán sa vás bude teraz dotýkať cez túto bohoslužbu. Ďakujem bratom aj sestram, všetkým, ktorí prišli a verím, že nám Boh nás dneska chce požehnať. Lebo on je Boh požehnaný. Amen? Amen. Takže budeme začínať. Určite, bratia a sestry, ste prežili niečo cez tieto sviatky, ktoré oslavujeme každý rok. Je to aj tradícia, ale keď žijeme v tomto svete, nehovorím, aby sme žili tradíciu do dňa. Ale aj my si pripomíname to, čo si pripomínajú všetky ľudia, ako narodenie Ježiša Krista, našho Pána. Narodil sa vykupiteľ, spasiteľ. Som rád, že túto pravdu sme spoznali všetci a že ju môžeme žiť. Amen. Takže buďte požehnaní v mene Ježiša Krista a poprosil by som, aby sme žili tak toho, ktorý je tu kráľom, Pánom. Aleluja. To sa volá Ježiš Kristus. Dajme. Dajme potlesk našemu Otcovi, ktorý nám dal svojho Syna, ktorý je Boh Hospodin všemohúci. Dajme mu potlesk. Je dobre naučiť sa tlieskať. A dáme ešte potlesk našemu Duchu Svätému, ktorý Boh nám dal. A to je zavolený. Sestri, prv ako pojdeme do Božieho slova a prv ešte pojdeme do Božieho slova, ktorý dneska nám bude slúžiť brat Albi, nie Albi, tam je vzadu, za ktorého ďakujeme Pánovi, že nám ho poslal tu, že nás prišiel navštíviť aj so svojou manželkou, aj s deťmi. Je veľká radosť z toho, čo vidíme v ňom, ako ho vybudoval náš Boh. Dneska sa s nami podeli a bude to kázeň zároveň so seminárom, že mám pravdu? Tak aspoň to povedať, hej. Takže chcem, aby ste dneska boli vnímaví, prosím vás, na Ducha Svätého. Aby ste boli vnímaví aj počas chválu, lebo Boh dneska bude rozprávať k nám. Chce ti povedať to, čo očakávaš, aj možno o tom nevieš. Náš Boh je milostivý. Najprv pôjdeme do modlitby a začneme Božím slovom. Amen? Žalm 25. hovorí 11. a 14. verš. A hovorí, pre svoje meno Hospodine odpustí moju nepravosť, lebo je veľká. A 18. verš hovorí, vidz moju biedu a moje trápenie a odpust všetky moje hriechy. Poprosil by som bratov aj sestrov, aby sa každý modlil za svoje srdce. To, čo vnímaš, že si urobil niečo, čo si nemal. Poprosil by som bratov aj sestrov, aby sme sa pomodlili, aby nám Boh nás odpustil, aby sme k nemu pristúpili čistí a svätí. Amen. Každý sa modlite za seba, za svoje srdce a ak máš príležitosť, modli sa aj za svoje blížne. Ďakujem ti, Pane, za túto milosť, Pane, ktorú si nám, Pane, zjavil a preukázal vo svojmu Synu Ježišovi Kristovi, Pane. Ďakujem ti, Pane, že si nám dal milosť, Pane, aby sme mohli pristúpiť k Tebe, Pane, slobodne a s dôverou, Pane, a prosili ťa o odpustenie, Pane, v mene Tvojho Syna Ježiša Krista.
Ja ťa prosím, Pane, ako za mňa, za moju rodinu, tak aj za bratov, aj sestrov, Pane. Aby si nám, Pane, odpustil každý hriech, Pane, ktoré sme učinili vedomí, nevedomí, s myšlienkami, slovami, aj skutkami, aj za ne, Pane, do ktorého, Pane. Tvoje je moc i sláva, Pane. Tvoje slovo hovorí, Pane, proste a dostanete. My ti ďakujeme, Pane, za to, milosť, Pane. Vzývam moc krv Ježíša Krista, nech očistí nás, Pane, aj tento celý priestor, Pane, a dávame ti, Pane, všetko do tvojich svätých rúk, Pane, podradíme všetko tebe, Pane, a prosíme ťa, Pane, aby si prevzal, Pane, vedenie, vedenie aj konanie, Pane, aj rozhodnutia všetci, Pane, v našom živote. No ty si Boh, ty si Boh, Pane, jediný a pravý Boh, ktorý nás miluje. Ďakujem ti, Pane, za bratov aj sestrov a za nás, Pane. A nech je oslavené tvoje meno, Pane, každé meno. Ježiš Kristus. Môžete si sadnúť, bratia a sestry. Nebudem zdržiavať, ale pôjdeme rovno k veci. Tak na rýchlo si problémujeme. Čo znamená modlitba? Čo znamená, keď Ježíš hovoril, modlite sa takto. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje. Z krátkosti, keď Boh dá, potom o tom môžeme urobiť kázeň veľkým a veľmi. Bratia a sestry, Matúš 6 až 9 hovorí, že keď sa modlíme Otče náš, hovorí, že oslovenie Otče náš je tým najmocnejším oslovením nášho Stvoriteľa, povznáša nás Bohu a jeho približuje k nám, aleluja. Efeským 2:17-18 hovorí, že naše srdcie má byť plné vďačnosti voči nášmu Spasiteľovi, že prístup k Bohu ako Otcovi máme len skrze Neho. A ja, 27, hovorí, že v Kristu Ježišovi máme staršieho brata, ktorý sa nehanbí za nás a chce nás priviesť Otcovi. A ešte Ján 16:27 hovorí, že Boh nás miluje tak, ako miloval svojho syna, sám Pán Ježiš nás o tom uistil vo svojej modlitbe, v ktorej je napísané Ján 17:23. Aleluja. Keď hovorí Otče náš, ktorý si v nebesiach, potom hovorí Žal 1:4, to hovorí, že Boží syn zostúpil z neba a opäť sa tam slávne vráti, aby nás spojil s Otcom. Matúš 5:12 hovorí, že v žiadnych situáciách pozemského života nemôže byť narušená naša radosť prameniaca z istoty nebeského dedičstva. Korintským hovorí 5. kapitola 1. verš, že vieme, že náš dočasný príbytok bude zborený a že v nebi nám Boh skrze Krista pripravil príbytok večne. To je všetko modlitba. Nech sa posvieti tvoje meno. Meno Božie posvetíme aj tým, keď vyznáme Pána Ježiša Krista ako svojho Spasiteľa a Pána. Božie meno je v nás posvedzované aj vtedy, ak ochotne vydávame svoje telo Duchu Svätému za príbytok. Príď kráľovstvo tvoje. Matúš 6:10 hovorí, kráľovstvo Božie, Božej slávy, ktorý zvestoval Pán Ježiš, nie je z tohto sveta. Táto prosba je výrazom túžby, aby Božie kráľovstvo
čo skoro prišlo. A Ján 3, 5 a 7 hovorí, dajme vo svojom srdci, určite viete, čo tu hovorí, je, že Ján 3, 5, 7, čo hovorí Nikodemovi, či každý, kto sa nenarodí, znova neuzrie Božie kráľovstvo. Božie kráľovstvo. Tu hovorí o tom, že dajme tí, ktorí spoznali, ktorí vidia Božie kráľovstvo. Hovorí o deti Boží, ktorí sme my. Preto ja hovorí, že teda v tomto týchto veršov hovorí, že aby sme dali vo svojom srdci aj v domove, aj v zborovom spoločenstve miesto kráľovstvu Božej milosti. Aby sme mohli vojsť do kráľovstva jeho slavy. Aleluja. A kto je ten kráľ slavy? Kto vie? Ježiš. Aleluja. Amen. Ježiš je kráľ slavy nastavujúceho nebeského kráľovstva. Aleluja. A nech sa stane tvoja voľa. Touto prosbou prosíme o srdce ochotné plniť jeho voľu na zemi tak poslušne, ako ju v nebi vykonávajú svätí anjeli. Matúš 21, 28, teda 21. kapitola 28 a 41 hovorí, že staňme sa živými nástrojmi našho nebeského Otca, skrze ktoré sa na zemi bude diať jeho voľa. A Ján 7.17 hovorí, že plnením zjavenej vôle nebeského Otca pomáhame budovať jeho kráľovstvo na zemi. Takže Otče náš, ktorý si na nebese, posväť sa meno. Nie je len obyčajná modlitba. A preto by som poprosil všetkých bratov aj sestrov, aby sme sa postavili na svoje nohy, ktoré nám dal náš Boh. Ktorý hovorí, v Žalme 103 od 2. veršu hovorí, dobro je duša moja Hospodinovi a nezabudni žiadneho zo všetkých jeho dobrých skutkov, z jeho dobrodení, ktorý ti odpúšťa všetky tvoje nepravosti, ktorý uzdravuje všetky tvoje nemoci, ktorý vyslobodzuje tvoj život do zahynutia, ktorý ťa korunuje milosťou a zľutovaním. Bratia, sestry, môžeme vidieť, aký náš Boh a náš Pán je milostivý. Ten, ktorý ťa, ako Božieho slovovali, že tí, čo pia Ježiša Krista, dali moc a právo stať sa Božími deťmi. Ty už nie si dieťa, ktoré žilo vo svete. Ty si dieťa Božia, aleluja. Tebe Boh dal moc a právo. Vieš prečo? Lebo ťa miluje. Vieš prečo? Lebo dal svojho syna za teba aj za mňa. Lebo trpel za teba aj za mňa. Lebo on jediný zostúpil, aby zaplatil. Iba on je hoden lásky čistej. A preto ťa prosím, aby si mu dal to, čo mu patrí. Božie slovo hovorí, že sme chrámom Ducha Božieho a že sme nástrojom pre jeho slavu, pre jeho čest. A preto ťa teraz vyzývam, aby si prišiel k tomuto Bohu a chválil ho z celého srdca. Zabudni, čo bolo včera.
zabudni, čo bolo ráno. Teraz si pred živým Bohom. Pred živým Bohom stvoriteľom, ktorý chce tvoje srdce požehnať. Ktorý chce hladkať tvoje srdce a povedať ti, ja som tvoj pán, ktorý ťa miluje. Ja som tvoj otec pravý, ktorý ťa vyslobodil a dal ti život večný. A preto ťa prosím, bratia a sestry, verni, že z tvojho srdca, keď bude vychádzať, keď budeš radostne chváliť svojho pána, verni, že ty jeho srdce môžeš takisto rozradostniť. Urobiť mu radosť, že miluje svojho pána a že mu vďačí za to, že sme na tomto mieste s ním. Je verný Boh. Chceš ho chváliť? Aleluja. Poďme ho teda chváliť. Ho, Pane, dávame ti všetku čest a slavu, Pane. Tebe, Pane, dohlačíme. Ty, Pane, ktorý si stvoril nebo i zemi, všetko, čo je nebo na zemi, Pane. Chceme sa chváliť, Pane, z celého srdca. Chceme ťa vyvýšovať, Pane. Chceme ti dať, Pane, to, čo ti patrí, Pane, z celého srdca. Iba tebe, Pane. Ideme chváliť svojho pána. Celého som sa hovorila. Sláva Česa Maredajské. Sláva Česa Maredajské. Ovino baro, ovino židome. Ovino sento deo. Desi peto sopre.
prawdą a czym ja. Halleluja, halleluja, halleluja. Ďakujem ti. Oj, mám tu, mám to.
Jesus, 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 Jesus